Je tu pár 3 a môžeme ísť na to. Vítaj u nás doma. Fíha, je to tu obrovské. My vieme. Tak poď najskôr pozrieť do mojej izby. Wow, máš rada modrú? Hej, mám aj schopnosť vodu. Teda modrú. Toto je moje zvieratko, ktoré mi umožňuje mať super schopnosť. A toto je môj diamant, ktorý mi umožňuje byť krásnou. Takže preto som sa stala krásnou. A ja mám akú super schopnosť? Ty máš vietor. Wow. A tuto je oheň. Chod za paničkom. Oheň má Adam. A toto je príroda. Prírodu má Estel. A ja mám vodu. A volám sa Alex, pardon. Ako? Alex. Môžeš mi hovoriť aj Lexi. Všetci mi tak hovoria. Dobre, tak ja sa volám Nela. Krásne meno. My ich dávame sem a často majú takéto obrazy, v ktorých je vlastne ich domček. Poď, môžeš ju tu kľudne nechať. Diamant si dáme do výťahu. A potom ti ukážem tvoju izbu, dobre? OK. Tak, poďte sa pozrieť do mojej izby. Moja izba vyzerá takto. Asi už vieš, že mám oheň. Môj nemá ten obraz, lebo on má rád moju sedačku a môj vankúš. Tam často spávam. Tak, a toto je môj diamant. Bol som škaredý. Dosť škaredý. Potom ti keď tak ukážem takedy fotku. OK. A poď za mnou. Dobre, tak poďme. Toto je moja izba. Ohoho, tuším, že máš asi najväčšiu. No hej. Máš tu dosť veľa zvieratok. Asi sme ti zabudli povedať, že každý má ešte vedľajšiu superschopnosť. Ja dokážem privolať a rozprávať so zvieratkami. Adam dokáže ovládať slnko. A Alex, dokáže ovládať paru. Wow, a ja? Myslím, že vietor vždy mal, že dokáže vidieť cez veci. Ty vole. Hej. Tak zoznámim ťa, toto sú moje kapibary. Toto je môj medvedík. A toto je moja koala. Wow. Neviem. A ešte túto vtáčik sa raz schováva za rádiom. Asi práve spínka, takže ho necháme na pokoji. Tak, ideme ti ukázať tvoju izbu. Poď. OK. Tak, nastupujte. A môžeme ísť. Tvoja izba je na 3. poschodí. A často, keď už sme mali super schopnosti, tak naše zvieratka, ktoré si nechala dole, ti už zariadili asi aj oblečenie a celú izbu a všetky veci. Majú ťa už prečítanú. Vážne? Áno. Poď. Tohto psíka som vždycky chcela, vždy som na neho pozerala. Hovorím, majú ťa prečítanú. Moja izba vyzerá brutálne. Nikdy som ani nesnila, že takéto... wow. Aj vlastný mobil, to som nemala nikdy v živote. Gratulujem. No teda mala som tlačítkový, ale... Aj veci tu už mám. Fíha.
Ja viem. A ja to tak mám. Majú ťa úplne celú prečítanú. A niektoré veci si ešte budeš musieť asi nakúpiť. Tak. Ukážeme ťa našej šéfke. OK. Konečne už sme tu. Tak, poď. OK. Vy tu kľudne zostaňte. Šéfka. Nemusíš mi tak predsa hovoriť. Teší ma. Aj mňa. No. Ja sa volám Alexandra. Mám všetky schopnosti. Preto ma niektorí volajú šéfka. Že? Teší ma. Aj mňa. Tak, poukazuje jej to tu. Idem. Takže, tuto má každý z nás miesto. My sme vlastne takí super dinovia, čo zachraňujú svet. Tuto vidíme na monitori, čo sa deje na svete. Keď je niekde nejaký problém, tak sa tam buď teleportujeme naším zázračným kameňom, alebo ideme pešky. Keďže máš vietor, ty dokážeš lietať. To som ti ešte nepovedala, prepáč. Keďže máš vietor, ty dokážeš lietať. Keďže ja mám vodu, dokážem sa meniť na morskú pannu. Adam, ten má takého koňa, ktorý vlastne je celý z ohňa. A príroda má takého koňa, ktorý je celý z prírody. Aj my máme koňov, ale ešte som ho nikde nenašla. Oni dvaja ich už našli. My dve sme také, že sa dokážeme aj meniť, aj tak. A áno, ešte príroda dokáže ísť do nejakého zvieratka a vlastne byť jeho v mysli a ovládať ho. Takže dokáže aj tak chodiť a všetko. To je cool, takže vlastne sa dokáže premeniať na zvieratko. No, áno. A Adam má čo? To ešte nikto nevie. No, žiadny oheň, teda nikto, kto mal oheň, ešte nič také nemal, ako máš ty, ja, alebo príroda. OK, poď, ukážem ti ďalšiu miestnosť. OK. Tuto sú všetky kryštály. Aha. Takže vlastne áno, tuto bol aj ten tvoj. Ale potom si našiel majiteľa. Presne. Tak, môžeme ísť na to? Ukážeme naše superhrdinské kostýmy. Čo? Superhrdinské kostýmy? Áno, poď. Wow. Ja viem. Aj my sme takú reakciu mali. To je krása. A ktorý je môj? Počkaj. Toto je môj, toto je tvoj, toto je tvoj a toto je tvoj. OK. Tak sa rovno aj prezlečeme. Wow. Že? No a ešte ti ukážeme našich mláclíčkov. No ne našich, ale... Tak to sú oni. Čo je mega veľa? Ticho, zobudíš meditáciu. Koho? Mňa. Ale nie. Som meditácia. Nenávidím veľký hluk. Vážne? Myslím, že tu všetci učia. Doteraz to nevadilo. No, tak teraz už áno.
Vyriešime si ju, je takedy taká. Na. Tak čo? A ktorý je vlastne váš? Môj? Poď sem. To je váš? Áno. Ups. Zasekla som sa. Už chcete pomôcť? Áno, prosím. Díkes. Ona vlastne má všetky super schopnosti. Aj keď ja viem, vyzerá, že nemá. Čo sa to deje? Čo? Niekde horí? Čo? Kľud. Je to iba alarm, že je nejaký problém. OK. Poďme sa pozrieť, čo. Všetci sadnú na svoje miesta. No a čo by som to mala vidieť? Nejakého super padoucha alebo super padoušku. Vidím. Čo? Kde? Vidíš? V Hollywoodu. Musíme tam rýchlo ísť. Počkaj. Pozriem si o nej záznam. Dobre, mám ho tu. To snad ne. Čo sa deje? Čo sa tam píše? Ukáž mi to. To snad ne. Čo? V každej zemi je niekoľko panačíkov a diamantov. Sú rozmiestnené po celom svete. Jeden super padouch našiel postavičku aj diamantík. Vyzerá to, že získal fakt silnú superschopnosť. Akú? Dokáže ovládať zem. To je silné? Jasné! Dokáže vytvoriť také obrovitánske hory, že sa nikto cez to nedostane. Zemetrasenia, všetko, bobry s kameňou. Kľud, zase také nebezpečné to není. Už sme raz takého nejakého mali. Vážne? Áno. Máš pravdu. Tak, ideme na to. Toto by to malo byť. To snad ne. Čo sa deje? Drží ako rukojmí. Mali by sme pristúpiť. Dobre, poďme my s ohňom prvý. OK. Odhoďte zbrane. Sú tu superhrdinovia. Čo? Ale ja sa superhrdinov nebojím. Odíďte, inak ju zabijem. Prestaňte. Toto ani vy nechcete. Ale chcem. A ja zabijem ju týmto ohňom. Odstúpte. Tak na to zabudnite. Oheň. Teraz ja. Ďakujem. Príroda, odnes ju. Jasné. Aj vy. Odhoďte tú zbraň. Nie. Máme vašu ženu. Je mi to jedno. Není to moja žena. Čo? Čo? Díky, Svietor. Poď. Oheň. Odnes ju. My ich už zastavíme.
No ani náhodou. Žena, idem. Kam zmizli? Sakra. Odišli. Musíme tu ísť pozrieť. Tuto prázdne, tuto vyzerá to, že spávali. Okuliare pachateľa. Hľadáme to tu hlavné. Kde to je? No hej, sorry, zabudol som si. Hej, vráť sa, kde je? Sakra, odišiel. To nič. Musíme sa vrátiť. Ľudia, toto je koniec a part 4 vyjde zajtra. Ahojte!